Takže čau, vítam ťa na kanáli Margin hraje a dneska si spolu zahráme Brawl Stars. Poďme na to. Takže už sa nám to tu spúšťa a môžeme zrovna na to. Akurát bol nový event, všetko nová season, hej, tak poďme otvoriť small trophy box. Čo nám padne a rare skin by mal padnúť, čo sa nestalo, neviem prečo. Dá sa kopu nových vecí tu je. Čo to je? Bude viac skinu? Yes. Môžeme sa otvoriť. Mne sa asi oplatí aj coiny. Dobre, vezmem coiny. Toto nemám. Tak, dobre, to je všetko asi. V shope mám nejaké free veci, vidím. Tak jednu vec, dobre. To sú úplne nové veci. Tak pozerám. Dobre, máme prvú vec. Hľadím ani megabox. Sushi vrátili do hry. Ej. Ja by som teraz chcel toho nového brawlera za 62, mám si ho kúpiť. Oplatí sa mi to. Áno, oplatí sa a máme tu ďalšieho brawlera postavné. Pozrieme sa na to, si hral najlepším. Tak na 9. Ja sa viete čo, rovno dám do solo showdownov. Budem hrať proti botom, mal by som dať výhry, nahrať trofeje. Pohoda by to mala byť. No počkaj. Tu vidím bula, počkaj, sa na napojím. Nie. Počkaj, nie, na bula. Dobre, teraz ho uberiem. Ale dosť ho uberiem. A už došiel, mám ho. Yes. Báza by som teraz chcel dorobiť. Nie, on ide do steny. Jo, teraz dorobíme. Teraz tu by som mohol ísť v kole. Nie, bás. Nie. Ja som ešte neskúšal toho nového. Dáme play game. Ja chcem dať jednu výhru, aby som získal to sushi. Antony sa tam volá. Teraz by som možno začal tým, že by som si nahral nejaké powery. Dobre, tam už vidím Olisa, ne? Olisa bola, dúfam. No, počkajte, ja si musím opraviť Wi-Fi. Ale toto ešte dorobím teraz. Hop, dobre. Dobre, môžeme pokračovať. Tu vidím krovová baza. Tu vidím Edgara. Baza by som chcel dorobiť. Hop. Dobre, on dojde. Yeah! A tu je Mazy. Máme, dobre. A tu vidím niekoho. Daryl. Tak on sa... Nie, on mi prerušil ultinu. Ja som došiel. Nie, nedošiel, mám ho ja. On došiel. Dobre, teraz ideme zobrať to sushi. Tak. Nič nepadlo. Čo je? Nemám klub? Mám tu na Ryšiaka. Som minulé video natáčal. Včera. Nie včera, nie. Neviem, dávnejšie. Pána po 100 trafy, dneska keď dám 100 trafy, to je dobre. No. Teraz to vedem tak, že by som išiel na stred
A niečo by som si tam zobral. Nie. Ja som si opravoval. Halo, nemôžem ma krov dať. Dobre. Tu vidím Growa. Dobre, mám ho. Tu vidím nejaký power. Tu vidím ďalší power. Máme ho. A neviem, prečo mám taký kúsok zachrpnutý hlas, ale to si nevšimajte. Musíme hovoriť hlasnejšie. A ešte som chcel opýtať, že jak mám na notebook nainštalovať Brawl Stars, lebo som chcel, aby som mal na notebooku, bo teraz ho hrám na mobile. A nie je to až také dobré, lebo nie je tam vidno mňa, je tam vidno iba to, čo hrajem. A chcel by som tak, aby bolo vidno aj to, čo hrám, aj mňa, ako viem, lebo som to robil na jednom reakčnom videu. A ináč, ak ma tam nesleduješ na hlavnom kanále, kde sa volá Margin a Margin reakcie, to je ďalší kanál, tak tam nezabudni hodiť odber, lebo chcel by som dať 100 odberateľov. No a kto by vedel, tak mi to môžete napísať do komentárov, že akurát aj short som dnes vydal. Tak. No a čo sa stalo s mojím minulým kanálom, tam kde som sa volal Playmaker, ale som sa premenoval na Margina. Neviem, ak ma to napadlo. A mi ho hneď zmazal YouTube, neviem prečo. Ak by ste mali nejaké tipy, tak mi môžete napísať do komentára. A hlavne s tým Brawl Stars, čo som si chcel nainštalovať, toto mi hlavne teraz treba pomôcť. A Meg dorobíme? Nie, ona mňa nerobila. Dobre ho. Nie. Tu mám ultinu. Dobre, máme. Top 3. Tu na teraz počúvame. Keby ste sa pýtali, že teraz nenatáčam na hlavný kanál, tak to je preto, lebo teraz nemám čo točiť. Lebo mal som v pláne točiť futbalové videá, ale nemám ako, lebo vonku je sneh, zima, tak sa tam nedá hrať futbal veľmi. Tak neviem čo mám, lebo jak to mám točiť. Ale v lete bude vychádzať veľa viac videí. Sushi, dvojité, dobre, poď ešte raz rozstroj. Máme 1000 coinov a megabox. Čo mi padne? 9 vecí, takže nič. Žiaden skin by nemal padnúť. No, presne. A o chvíľu mám narodeniny, tak môžem aj robiť video, ako chcete, že čo som dostal. Tu vidím Piper, treba prísť na blízko, bo ona je slabá na blízko. Tak, dobre. Tu vidím Barleyho, či jak som volala. Teraz som ho napojím pekne, že bum. A dojde. Ne, on mi vyžere. Dobre, ako ja ho dorobím, ale on mi vyžere všetky pavry. Tu vidím Shelly s ultinou. Tu je Rico. Nie, nehovor mi. Robíš si zo mňa srandu. No, že tak. Shelly musím dať, dobre. Tu budeme power. Dobre, máme celkom dosť powerov na finále. No, na showdown. Budeme to 2. Jo. Tu má Frank ultinu, nie, on mi nie na mňa. A aj presne ma preto zabije, tak nie. Však Wi-Fi!
Tu si počkáme teraz na blízko. Bum, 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 bum. A máme ho. Máme ho. Je tam. Dobrá. Star drop, epic, no. Ja si jasne kúpim teraz. Gadžetu. Ktorý je lepšie gadžeta? Napíšte do komentára a v ďalšom videu to podľa vás tak urobím. Dobre? A týmto by som ukončil toto video. Takže napíšte, ak chcete túto, tak napíšte ľavá strana, a ak túto, tak pravá strana. Dobre? A týmto by som sa s vami rozlúčil. Vidíme sa v ďalšieho videa. Akurát tak pekne vyšlo, že 32 600. Majte sa dobre a nezabudni dať like a odber. Čau.